zdravím, vlastne som chcel, že Matúš TV, chcel by som ho predstaviť momentálne najlukratívnejšieho šľaca internetu, Dušana Gogu. Ktorého volajú ináč, že... Jak ťa volajú? No a pozdrav chlapcov. Pozdrav všetkých chlapcov, som tu. Ochránka všetkých. Ale som dievča. Ochránkárov. Ochránka všetkých. Poďakujem všetkých, pochopenie. Eďa, poď na diskotéke. Povedz, v roku 2012 ťa nazvali v Amerike Pepek námorník. Áno, pozýval si na Pepek námorník. První. Pepek námorník. Pepek námorník, ukáž im, aké máš predlaktie. Predlaktie? No. Kveda. Čo ti je? Chcel by som povedať niečo iba k tomu, že toto ho trénoval ho 4,5 roka Arnold Schwarzenegger a... Kveda. Porovnávanie Ahmada Dušan Goga. Ladies and gentlemen. Myslíš, že by si povedal aj chlapcom že nejaké tie kluby? Dušan, daj so mnou. Dobre. Kveda. Ale predlaktie napni. Kveda. Hlava mapa. Mistr Olympiáda. No môj zlatý, myslíš, že by si povedal chlapcom aj nejaké tie kluby? No poviem teraz, a dneska ho chcem pozývať na diskotéke v stredu, dokedy? Do Košíc, do Do Ibizy. Koši, do Konzumzy. Na disko je Neprerušuj ho ty. A da bude, o ktorej bude diskotéka? O ty bude na štvrť. 14. júni bude diskotéka. Kamarátov, ochránka všetkých. Dušan, a môžeme sa spýtať jednu otázku do kamery? Hej. Priateľku máš, frajerku? Ženu? Čaju máš, more? Hej. Áno, kto je tá šťastná? A bola toto kocka. A čo boli tvoj? A čo na ňu ľúbiš najviac? A pozrieť ji dneska na bytovňu. A aké máš, Duško, aké máš plány s ňou na obytovni? Tak, dneska vidíme, jak sa podarí ju. Jak sa podarí? Tak nebudeme prezradzať ďalej. Ale myslím, že čo máš najradšej ako pri sexe? Dá všetko, čo treba byť. Poďte, okuliare ešte doma teraz. Ťažké témy. Pozdravaj chlapcom do kamery, že tvoje túžby a tieto veci. A ja pozdravím také tajemství dneska má súské problémy. Mal si problémy, hej? Budeme prekladať, aby mi bolo rozumieť, no? Hej, naša dneska kamarát, jeden kamarát to povedal. Ty pijak na ňa povedal, čo sa stará sa do mňa? Na moja, čo ja pijem, tak Počkej, stoj, ty predlož. To je ako, že chcel by porozprávať, že jeho vnútorné pocity, ako čo hral v Detroite ako hokej. V 74. Povedz, jak si hral, nie ako, je o tebe známe, že si hral s Wayneom Gretzkym v Los Angeles. Povedz, ako pocity, jak si vtedy korčuľoval. Ja som krčloval sa, ja som robil čigom. Pozdravával. Jobani mudra, ty. Duško, chcem sa ťa popýtať, myslíš si, že chlapci z K1 ťa myslíš, že zoberú niekde na nejaký zápas? Nejaký ma zoberie chlapci na zápas a uvidíme, jak sa podarí mi. Chlapci si ma zoberie na pás. Ukáž im nejaké bojové umenie, že ukáž im nejaké, jak si bojoval v Patizovce. Dáme fotku, pred zápasom fotku, vieš, takto. Daj. Poďa. Zase, naučí, teraz je ako... Dušan, ty spraja. A tej kluby by bolo. No a teraz chcel by som ťa popýtať, že myslíš, že by si povedal aj nejaké tie slovenské kluby? Tak povedz, Slovan Bratislava. Slovan Bratislava. Ty povedz, Dokonalý, jo. Povedz, Dukla Lánska Bystrica. Cykl, Glacek. Počkaj, nechajme ho. Povedz, Mojko, že Tatra Prešov. Tatra Prešov. Dobrý. Ty toto, čo dva slova sú, toto vieš, nie? Hej. No a myslíš, že keby sme zašli do nejakej gréckej ligy a toto by si vedel? No tak poďme, zlatý, povedz, že Olympiakos Pireus. Díka Pragnejs. Počkajte. Jak si prestúpil do Panathinaikosu Ateny? Zostal som tam.
Ja ten trapel hovorím po česky, ty vole, jo. Ne, ale počkej. Dušan, povedz nám ešte Panathinaikos Ateny. Panathinaikos Ateny. Ale príde, pahedy. Ja, dobre. Vieme, je o tebe známe, že vraj si v Liberci hral, vieš, v Česku, jo? Tak môžeš niečo klukom žiť po česky? Český, jo? No, česky, jo? Áno, ty vole, jo, to šachnu. Ja som bola za hokej, jo. Nie, počkaj, ale nie po arabsky, po česky. Po česky. Po česky. Po česky. No. Ja, ty vole, čo dělá, ty vole? Český klukom, jak se žral v Sparte Praha? A ja som hral som do Brky, jo. A ja som šachnu tu tady, do bytovny, ty vole, ty vole. Duško. S Žetkom v Sparte Praha. Jo. A Sparta Praha povedz. Jo, co šachnu Praha, to som to. Hrál som aj za Příbram. A si sa vsírka. Duško, ty mi zloček, No ako rozluč sa s chlapcami. Povedz poslednú vetu, ktorú si pripravil teraz. Ešte na môj želanie, ešte povedz posledný klub, že Sporting Lisabon. A si a Barcelona. No dobre. A nejaké hokejové kluby? Hokejový vieš, ne? Vznikne Globík. Hokejový Napodobne, vieš, ne? Hej. Tak povedz napríklad, že by si povedal, že Carolina Hurricanes. A ty kýň, a ho hej. Povedz. Novičák. A ty nechleber. No dobre. Takže ukončte ten rozhovor a pozdrav všetkých vyhadzovačov z najlukratívnejšej diskotéky v stredoeurópskej zóne. Pozor, mat. Po nemecky. Nie. Pozývam. Pozdravujem všetkých. Ja pozdravujem všetkým vyzovacom. Všetkým pozdravujem. Že ďakujem im za najlepšiu party, ako som zažil. A pak čo žil. Ďakujem pekne za A že pochopenie. veľmi pekne ďakujem aj majiteľke diskotéky Simonke. Pre televíziu. Ďakujem pekne za Simonke. Ďakujem pekne na Simonke. Áno, Duško, ideš. A ďakujem pekne na Simonke. Ďakujem pekne. Tak, dobre. No, počkej, Bošček ešte. Posielajte bloček. No a povedz, pre televíziu Matúš TV, Lunarčuky, Papaja. Pozývam Matu TV Papaja. Nie, Dobre. ten Lunarčuky, Papaja. No, ten Lunarčuky, Ten Papaja. kukle. Kuklak. A nakoniec ukáž čo? Toto. A ukážem, že kde má baran piču. A mne to peči. A pre SBS. Duško. Ivan Košuťa. Roman. A ukáž postavenie. Postoj, riadny. Hej, Dušan, tak. Tak, tam do kamery. Tu do kamery. A ukáž to dejťa. Prasák. A kolenáčky jak dávaš? Počkaj, máš kolenáčku a... Dávaj. Dobrý, Duško. Ukáž, jak si Duško, kde je pesnička, ide tvoja. Dávaj. A teraz kolenáčka. Ty si nekompromisný. Poď, terany, here we go. A my ideme, hej. The Friars.